Tak čo, tešiť si tu na Pixel. Dobre, máme tu pár vecí. Už budem pravidelnejšie pridávať videá. Teraz som mal také obdobie, že som nestíhal. Popratané máme. Tu sme začali zhromažďovať veľmi veľa vecí. Keď sa pozrieme, tu je niekoľko tón vecí. Iba je problém teraz vlastne, že nemáme vodu. Čiže nemôžeme pokračovať research a to môžem urobiť tak, že vlastne toto tu odomknem. Spojazním a potom hypotermia 7 majú. Aha, hej, lebo tu som chcel toto tu vyriešiť. Chcel som toto tu dokončiť, len toto tu by tiež som poutieral. Dúfam, že vlastne tu niekde neskočí a nespadnem. Vieš čo, toto daj dekonstrukt. Až tak mi nevadí, že všetci sú nakazení. Pozrieme sa na druhú skupinu. Týchto som dávno nesledoval. Počkať, prečo je tu voda? Aha, hej, toto tu sme otvorili. Dobre, všetci poutierajte. Toto tu. A potom skontrolujte, aká je tu teplota. Veľmi zima. No, toto nie je dobré. Tak. Aha, tu sa nemôžu dostať kvôli tomu, že tu chýba rebrík. Dajme to so sandstone. OK. A súčasne aj toto tu musíme poutierať. A prečo sa tam nevedia dostať? Tipujem, že je to kvôli tomu tu. Dobre, toto tu musíme dať disable. Bo zatiaľ toto tu nie je. Deliver suit. Aha, ja ešte nič nevytváram. Čiže potom musíme dekonstrukt toto. A potom potrebujeme build crafting station. To je to nové, čo som ešte nepoužíval. Uvidíme, či to bude blokovať túto budovu. Dobre, tu sa mi zdá, že by to mohlo byť v poriadku. Aha, už vidím problém. Dobre, ty potrebujem, že by si dával toto tu. Dobre, vráťme sa na tú väčšiu skupinu. Dobre, tu mi hľadovalo niekoľko. Dobre, teraz potrebujeme zistiť, či niekoho zoberieme. Shine Nymph. Toto tu je veľmi dobre by bolo. Kvôli tomu, že on má rocketry. Toho by sme mali na prieskum. To by bolo veľmi dobré. On sa volá Ren. Ren, počúvaj, ty budeš mať toto vysokú prioritu. Potom potrebujem, že by si mal research vysokú prioritu. Aj farming. Kvôli tomu, že research budeš robiť pomalšie. Ale potrebujem, že by vlastne si bol schopný robiť toto tu. A potom preskočíš tu. Ale na to potrebujem research. No, toto veľmi dobré je. No. Jaké to škaredé je. Ale to nevadí kvôli tomu, že toto tu samo o sebe. Samo o sebe to má dobré. Len vytvoril to mesh hole. Great hole. Super. Toto im pridáš plus 6. Morálky. Sa môžeme pozrieť tu. Vidíme, koľko už majú niektorí. Len musia to využiť. Ty by si mohol mať supplying. Ty nič. Ty máš ranching a building. Vieš čo? Ty máš decorating. Cooking. Mm-hmm.
Okej. Toto je čo? Čo je to VIP skill? Vizuálne planetárium. Dobre, a vy ste čo? Dobre, kto má od toto cooking? Decorating, ty. Lejra. Priority, decorating. A Jean. Dobre, to je jedno. No a toto konečne začalo fungovať. Toto tu funguje. Toto tu nie je problém. Toto tu už je zaujaté. A potrebujem, že by toto tu dokončili. Čiže potrebujeme... Toto analyzovať, áno. Ale ja potrebujem vlastne toto tu postaviť. Dajme vysokú prioritu. Chcem to uzavrieť čím skôr. Kýchajú poriadne. Dobre, a teraz potrebujeme toto tu. Koľko máme? Pár minút. Vieš čo, toto tu dáme cancel. Dobre. A potom uzavrieme ešte ten vrch, že by stade sa to nezinfikovalo. Ani nie, že zinfikovalo, ale... No, veľa iných problémov. Napríklad takto. A túto potom budem musieť urobiť rebrík. Ojoj. Toto tu ešte musím nechať asi. Doký toto tu sa uzavrie. Dobre, som zvedavý, koľko títo budú robiť. Hydrogen by mal ísť tu a tu by mal byť zachytávaný, ale vidím, že zhromažďuje sa to tu. Zatiaľ to nevadí. Len bude to treba vyriešiť. Hlavne toto tu tiež treba pozbierať. Bo toto je ice. Dobre, máme čas. Kyslíkom, jak to vyzerá? Extrémne zle. Bo všetko kyslík vytvára sa tu. Dobre, potrebujeme nový zdroj. Ale kde by sme ho dali? Veľmi tu nie je priestor. Môžem to dať tu.
A elektrínu natiahnem tu. Dobre, keď vstanú, tak toto tu začneme robiť s tým. Koľko vlastne vytvárajú teraz? 320, prečo? Lebo je tu ich veľa. Sú šiesti, prečo je to veľa? Toto tu je miesto pre... Je tu 96 z 96. Vyzerá, že... Dobre, teraz to nechám tak ešte. Ale poprosím toto tu prioritne. Dobre, a potom toto tu prioritne. A toto tu dekonstrukt. Viem, že nemám jedlo, ale chcem to vyriešiť. No a presne toto, čo som sa bal. Dekonstrukt? Nie, cancel. Dekonstrukt. Ešte toto tu. A posledné toto. Zdá sa mi, že ako takto vyšlo. Už len potrebujem ten ľad, čo tu je, sprátať. A ten ľad by som mohol dať napríklad tu. Niekde. Máme tu Ice Ice Baby, no. Dobre, a teraz dáme Ice. A to nie je dobrá lokalita. Niekde inde by som to potreboval dať. Či to nedám len tu. Dobre, a teraz potrebujeme tu dať petko a sweep. A teraz potrebujeme dať toto tu. A ešte nikoho, kto vytvorí tú dvere. Dobre, celkom som spokojný. Pohli sme sa dosť ďaleko. Tu
tu je to trošku smola, že... Malo kyslíka. Ale toto tu by malo to dohnať. A toto je hydrogen. Čiže toto tu potrebujeme trošku zvýšiť prioritu. A vieš čo, 9 stačí. Oboj hit damage. Som hovoril, že stamať potiahnem vodu, ale... Vidím, že vy... Plakáte sa. Dobre, máme nejaký prieskum? Čo by sme ešte potrebovali? Battery modul? Solárny panel, smelting. Skúsme toto. A pomaličky budeme môcť riešiť aj ostatné veci. Toto tu dáme kopírovať, prilepiť. Dobre, jak sme ďaleko od toho tu? Čiže teoreticky by som mohol stade to urobiť prieskum. Tu sa nám zhromažďuje hydrogén. A tu je to dosť nízko. Čiže teoreticky, keby som išiel stade to tu dohora. Nie, počkať, ja to urobím... Zdroj elektriny tu mám. Petroleum tu nemám, to je smola. Jak by sme to urobili? Dáme tu station. Oxygen mask. To sú tieto. Oxygen dock. Tak. Raz, dva, tri, štyri. Potom crafting station. Čo môžeme dať? Napríklad... Tu. OK. A potom toto potrebujem, že by ste vykopali. Toto tu mali dokončiť. Aha. Stalo sa mi, že niečo sme zabudli. Vieš čo? Kyslík tu máme, čiže ja by som mohol toto tu dať. Nech to trošku natlakujeme. Alebo napríklad takto. Čiže
toto tu tak či tak potrebujem vykopať. Zbytočne mi to uniká, kejsek. Dobre, koľko mi tu chýba? 86. Aha, tu mi to uniká. Dobre, toto tu musí byť dvere. Trošku vyššie prítam. A toto tu tiež. Analyzovať. Príde tu niekto po toto? Dobre, potom potrebujeme na tú inkubáciu. Zdá sa mi, že takto. Dva stačia. Dobre, kde ešte by sme mohli popratať? Dobre, povedzme, že... Tak. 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 Tak a tak. Dúfam, že trošku sa to zlepší. Niekto sa... crafting station. Elektrina. Aha. Pozerám, že ani oni majú popratané. A
A tu je heč, ktorý mi požiera jedlo. Dobre, potrebujeme chytiť teba. Dobre, zdá sa mi, že asi na dnes všetko. Uvidíme sa moce. Tak čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.